Týmto videom som nechcel nikoho zmyštiť ani uraziť. Toto je môj úvodný vlog. Ja sú tam aj dva pesa. A ja som Kanel. A dneska mám tému šaliky a rukavice a prsty a hlavu a čiapku. A mám proste predstavenie nových mojich vecí, čo som dostala pod stromček. Dostal som pod stromček, prosím asistenta, aby mi to doniesol. Dones mi prosím už dačko. Dones mi už dačko. Ak toto je Rúdko, to je Slavka. Pekný, čo? Hrný. Daj, to som ja dostala. Esmeralda. Esmeralda si musí džímať. Esmeraldo, prosím, Juane, podej mi ten nový šatko. Počkajte. Teda, poprosím vás, to je klikované, to mi klient bola starka. A prepáčte, že mi možno nerozumie, pretože ja mám jazykovú bariéru. A nie každé slovo mi rozumie. Vždy sa pýtajú, že či idem dať iný jazyk mimo štátny, či po japonsku, po anglicky. A vlastne, no, to chcel som si dať takto. Kapitán už kričí, Dal som si dať takto čiapku. Tak, dúfam, že sa budem páčiť. Toto je ako ofina, to je miesto ofiny vlastne tento šálik. A to mi vlastne ako vlasy. Furt sa ma pýtajú, či mám ríšavé vlasy, ale nie. To mám len do ofiny, akože strih. Poprosím asistenta, dajte mi prosím ďalšie rukavice, pretože rukavice to sú tie najhlavnejšie na celom vlogu. Takéto krásne, áno, krásnečké. Sú spojené. Sú spojené a vlastne to znamená, že to sú ako holubičky. Rozdvojené holubičky vlastne. Keď jedna časť holubičky a druhá časť holubičky sa podá dokopy a vlastne vytvorí jednu bariéru jazykovú. A teraz sa vlastne pokúsim o slovnú zásobu čínskych slov a vlastne pokúsim sa vytvoriť matematikovskú cyklu. Takže tieto rukavice sú inak. To je pre takých mentálne postihnutých. Mentálne postihnutí majú palec tu, nie tu. Takže palec je tu. Tak áno. Vidíte? Tak tam musí byť takto. Počkajte. Dámy a pánové. Ja točím v družine, akorát po družine som natočil tento vlog. Vidíte, že máme rovné ruky. Ale ten mi odrezali, keď som mala 4 roky. Proste ja som strčila, akože bola zabíjačka, strčila som prst do mlínčeka, čo sa mlelo to jebnuté meso a proste úplne sa mi tam rozdrbal ten prst. Úplne, že je mega náter štvrcký. A potom, keď sme jedli tie klobásy, tak... Ricky, to je tvoj nefes! No, a potom sme vlastne dospeli slučinku.
Dotyk a tieto dva sú do výfuku. Poprosím zobrať mobilnú aparatúru. A teraz tieto dva prsty, to sú vlastne na trkanie do výfuku. Záleží, Držte, aká veľkosť mama mi výfuku. volá. Záleží, aká je veľkosť výfuku. Či je takýto výfuk, alebo takýto. Sú rôzne typy výfukov, samozrejme. Všetky ženy ich majú iné. Takže keď to strčíte, mali by ste pohrabať to tam trošku, či tam nenájdete semienko. Ak tam není, tak ste dokázali, že to dobre strčil tam ten prst. A vlastne, že sa vám to podarilo. Teraz poprosím moju ďalšiu šatku. Hej. To pekne. Takto. Na hlavičku. Aby to bolo čo najviac sexy a ja musím byť svager s dvojitým V. Svager. Trošku mi to nejde. Serem na to. To sa vlastne bude, dá sa to nosiť aj ako, dá sa to nosiť ako aj krásna dopomôcka pigmentu, pretože ak ste cez leto sa moc zapálili a cez zimu ste nestihli vyblednúť, tak by ste mali si dať tento svater, tento svagerský svater, mali by ste si ho dať. A to vlastne skrie všetky pigmentové výrážky, všetko. Takže ja si to teda nenapríklad, že som naobliekaný a gesky má, toto odložím sa. Poprosím dobrovoľníka, aby mi podal ďalšiu vec, a to je vlastne šrob. Tento šrob sa využíva na strkanie sa do ryti. Vlastne je to také ako tieto dva prsty do výfuku, ale toto je dva prsty do ryti. Takže chytíte veľké kladivo. Nemáme to kladivo? Ne. Nevadí. Takže, záleží. Ja som akože dievča preoperované na chlapca, takže mne sa to tam nedá. Hej, mne sa to tam nedá. Ale do ryti by sa dalo, ale mám menšie, chápete? Nie ako dievča, akože takéto veci. Ja to nemám proste ani také zabezpečené. A lieta tu komárisko. Komárisko. Takže ďakujem vám, prosím, zoberte si tento posvetný talisman ako môj darček. Je tam ešte kus z predtýždňového hovna. Takže tak no. A máme tu ďalšiu rukavicu. Dal som si dole pršteky. Vidíte, má ich krásne rovnúčke. Už mi s tým ortopéd dačo robí, ale nejde to veľmi. Furt, keď sa hlásim, tak takto pani a ona furt. Pakuj do riaditeľne a ja. Pani všielka, ja sa hlásim sa. Čo odvrávaš? Mýkaj do riaditeľne. Tak preto musím furt nosiť túto rukavicu. A vlastne už keď sa chcem hlásiť, tak to nevidno. Vidíte? Už si pomyslím len, no táto má krivé prsty od narodenia. Takže nevidí. Takže tieto dva prsty sú vlastne ako klacam. A s tým sa vlastne dospievame ku koncu. A to sa vlastne predá takto. A ešte k tomuto šáliku. A to je to čiapočke. Takže táto čiapočka je veľmi svagerská, ktorá sa má nosiť v podstate iba takto na štvrťhlavínke, aby to bolo čo najviac svak. S2TV a ak. A držím ich tam. Tak jo. Takže, a toto sa dá využiť ako aj keď ste námesační a chodíte von po celom byte. Takže vlastne na večer, keď si ľahnete do postele, viažete si takto nohy a vlastne potom sa neviete nikam dostať. Samozrejme, ak máte takú silu v nohách, že to viete takto ako rozhodiať. Takže tak, to bolo ešte k tomu šáliku. Takže dúfam, že sa vám tento krátky vlogík páčil. A počkajte, moja svagerská šatka. Počkať. To. Tak. Prepáčte, že nadávam, to som po anglicky nadávala. Takže dúfam, že sa vám tento krátky vlogík aspoň trochenka páčil. Nezabudnite ho lajkovať, ho zdieľať. Tento vlog. Tento dúfam, že ho budete zdieľať.
ale dúfam, že to budete aj chápať, pretože som nováčik a už sa snažím proste človeka robiť ľuďom. A vlastne ešte mám jednu radu do života. Človek nedýcha vzduch, človek vzdúcha dých. Takže tak, no. Dúfam, že sa tento krátky ložik páčil. Ďakujem osvetľovačovi za osvetlenie. Je to fakt profesionálne svetlo, ktoré využívajú v Československu, má talent. Chytia proste, len trošku sú silnejšie baterky, aby to vlastne dosvietilo na toho čuráka, čo tam tancuje, alebo čo robí, spieva. A ďakujem ešte aj druhému osvetľovačovi. To sa vlastne takto spojí. A viete, ako je ten americký orchester tam, že no tak presne to je to. Takže ahojte a vítam